Na mojom Instagrame ste mali veľmi ťažkú úlohu. Vybrať mi, aké kryštáliky si dám na svoje predné dva zuby. Ako môžete vidieť, vyhral motýlik so skoro 2000 hlasmi, čo som bola strašne prekvapená. Ale keďže motýlik samotný mi moc nestačil, tak sme ešte pridali takéto 3 diamantiky na orámovanie tých predných dvoch zúbkov. Jeden z nich sme dali kryštálik, ktorý mení farby podľa toho, z akého uhlu sa na neho pozriete. Čiže raz je zelený, raz je ružový. Takto vyzerajú moje zúbky predtým, samozrejme set predtým ešte stále drží. A tu nás sú tie nové kryštáliky, ktoré sme vybrali. Samozrejme najprv som si musela nasadiť tento náhubok, alebo jak sa tomu povie, proste vyzerala som strašne vtipne. A neskutočne ma to rozosmialo, len som sa proste nemohla smiať. Už som si nasadila okuliarky na ochranu môjho zraku a mohli sme na to ísť. Ešte raz pohľad predtým. Predošlý set kryštálikov vyzerá stále super, ale mne stále niečo chýbalo na tých prvých predných zúbkoch, takže sme to museli určite zmeniť. Samozrejme sa pred aplikáciou spravila príprava a následne sme už dávali samotné kryštáliky. Toto je taký malinký proces toho. Celé lepenie spolu s modrým svetlom trvalo, myslím si, že hodinku aj pol, čo vôbec nie je veľa. Popri tom sme mali zapaté rodinné prípady, takže to ušlo veľmi rýchlo. A tu nám máme finálny výsledok. Povedzte mi v komentároch, či sa vám páči a že či ste správne vybrali pre mňa, pretože nechala som to tento raz celé na vás, ale podľa mňa ste vybrali skvelo.